podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Mali by ste vedieť, že to, že nás teraz počujete, je dôkaz, že sme ten pondelok prežili. Síce ochlp, ale prežili. A ako my hovoríme, s odsťou. A tak sa ešte vráťme k včerajšku. Máme teda pondeloček. Zároveň je to už taký legendárny deň, kedy meleme z posledného. Áno. Ty si mal aký víkend, lebo ja viem, že ty si bol s kamarátmi. A vieš, také tie chlapské reči, že sme sa tak akože uvoľnili, pokecali, pospomínali, pochválili sa jeden druhému a potom... Na konci, že chlapi, povedzte mi, čo máte nové, keď sa bude žena doma pýtať, že? Áno, potom raz musíš ísť domov, no. Sú vety, ktorými prilievame do ohňa, ako napríklad, keď vytočenému jedincovi povieš, aby sa upokojil. A ešte vytočený jedinec, ak je žena, tak to je úplne už konečná potom. A tá veta, že prosím ťa, mohla by si sa už konečne upokojiť. A do mňa 100 čertov v tom momente. Spôsoby, akými sa snažíte upokojiť samých seba, keď sa nahneváte, alebo teda vás niekto nahnevá, vytočí. Sabina sa ozvala tiež, zamknem sa v kúpeľni, dám si horúcu sprchu, ale takú vážený, že tam sa už parí a zo mňa zlieza koža. Sa hovorí, aké svine obárajú. Tak to moja babka hovorila. Odo mňa to tak boli, ale viete, akí starí sú šmolkovia, no majú 65. A pritom šmolkovia mali byť pôvodne len vedľajšími rozprávkovými postavičkami a pozrite sa, jak to dotiahli. Určite cez postel, tá šmolinka hneď sa mi nezdala. A kto by chcel vlastniť nejakú akože kompletnú zbierku šmolkov, tých figúrok, tak 400 kusov ich je. 400? To je ako mravce, to ani nepodúpeš všetkých naraz. Moto na dnešný deň by mohlo byť napríklad, že áno, práca ešte nikdy nikoho nezabila, ale ani odpočinok. Vieš, tak netreba to zase riskovať. Tak sme sa ešte tak akože bajočkom obzreli za včerajškom. Je čas posunúť sa v čase dopredu, tak poďme na to. Je útorok, 24. október. Tu 24. zdôrazňujem, lebo my dnes, vážení, poriešime Vianoce. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Do Vianoc nám zostávajú, vážení, presne 2 mesiace. Je správny čas začať sa tešiť alebo stresovať. Ja by som sa radšej tešila, ale tiež už začínam stresovať po tom, čo moje deti už dali zoznam. Že čo treba Ježiškovi napísať. Že bude musieť veľa Ježiško pracovať, no, aby zarobil na darčeky. Ten bude, no, ti hovorím, šedivý, ale teda každý deň doplňajú zoznam poctivo. Meninový deň majú pred sebou. A teraz počúvajte, Kvetoslavy, ale pripravte sa, lebo v rozšírenom kalendári je dnes poriadna nálož, a to Kvetoň, Cvetana, Cvetan, Areta, Aretas, Gilbert, Gilberta. Dokončím za teba Harold, Herald, Krasomil, Rafael a Šalamún. Milujem, milujem toto. A počúvate Dobré ráno s Kvetoňom Chinoranským a Cvetanou Dadíkovou. To by som si želala, takéto džingle. Ale treba tiež povedať, že Slovensko má dnes aj taký menší hudobný sviatok, lebo Jožo Ráš oslavuje 69 rokov. Veríme. Mimochodom, inak vyštudovaný psychológ to je, samozrejme s imidžom toho drsňáka a speváka. To do nábaby išlo, skrátka, to platilo. Ešte aj vedel ako, lebo bol psychológ. No veď to, veď si spevák a psychológ, do toho, to ti potom ide karta. Špekulantos. No, ale keďže toto je spätná vlna, tak vráťme sa v nej do roku 1601, Jožo. Keď v Prahe zomrel dánsky astronom, a to nie je smiešné, to som sa smiala Jožovi, Tycho de Brahe, hej, jeden z najlepších pozorovateľov vesmíru, ako prvý pripustil možnosť, že sa teda planéty pohybujú okolo Slnka. Richard Miller ho spomína v skladbe Baroko, dnes je to zároveň 105 rokov, čo sa pobral na večnosť švajčiarsky hotelier menom César Ritz, otvoril vôbec prvý hotel na svete v Paríži, a teraz počúvaj, on keď vlastne povedal, že idz mi v Ritz, tak to znamenalo, že poď ku mne do hotela. Vieš, lebo veď César Ritz. Ale keby toto povieš, dáme pri kavičke. Áno, tak sa to úplne nehodí, ale keď to povedal, no, on, bolo to v poriadku. V 45. vznikla OSN, teda Organizácia spojených nádorov, názorov alebo aj národov, a od roku 1993 sme jej členom aj my, teda Slovensko. No a ešte pridaj túto Christiana Diora. Áno, to je jeden z najvplyvnejších svetových módnych návrhárov. Okrem toho, že sa vďaka nemu stal Paríž opäť centrom módy, tak presadil v nej tzv. New look, teda absolútnu ženskosť, eleganciu. A tak aj vyzerali tie ním navrhnuté šaty, takéž úzke ramena, úzky pás, zvýraznený dekolt, dlhá široká sukňa, celá, no, ja. A dnes je inak aj deň držiek.
v minulosti boli považované dokonca za lacné afrodiziakum, tak neviem, že či by ťa úplne bralo, keď som ti povedal, že dneska som mal držkovú. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Jedna veľká životná pravda hovorí, že hnev je vlastne pomsta na vlastnom zdraví za cudziu hlúposť, ale na druhej strane hoď kamenom, kto si bez viny a nikdy si sa nevytočil alebo ťa nikto nevytočil, hej? A vieme, že občas vstúpi diabol do každého z nás, tak sme zbierali tipy na to, ako ho potom vyhnať, hej, že ako to dať zase dokopy, upokojiť sa, vyventilovať ten nahromadený hnev. No a tak toto robíte vy, napríklad taký náš poslucháč Dávid. Keď prídem domov a sú poumývané okná, viem, že moja žena mala zlý deň a ja budem mať zlý večer. Keď ma vytočí, zatvorím sa do pracovne, prečítam si, čo tragické sa v ten deň stalo iným ľuďom, aby som sa uistil, že v tom nie som sám a tým sa upokojím. To je krásne. Ale aj ty si sa hlboko zamyslel, kto ste to nepočuli, tak toto robí Chino, keď sa hnevá. Nahlas nadávam a nie že tomu človeku, čo ma vytočil, ale tak aj sám sebe alebo prosto v priestore niekde, že ja sa musím vyventilovať normálne slovne, vulgárne a tak celkovo, aby som to zo seba vypustil. Ozvala sa aj Kika. Ja keď som vytočená, tak žehlím. Žehlím ako o závod, ako o život. Bohužiaľ u nás je to tak, že môžem byť len samovytočená, nakoľko ja mám takého muža, s ktorým sa nedá pohádať. Bohužiaľ, kým sa nevytočím sama od seba, tak sa nemám s kým pohádať. A ešte posledná vec k včerajšku, keď sa hnevá Monika. Tak to vyzerá takto. Posledné 2 roky, ak ma niekto vytočí, idem na ryby. Monika píše ešte raz, no. A ak sa dá, najlepšie od rána do večera, lebo je to tam upokojujúce a ryby ma nevytáčajú, lebo sú ticho. Ale podľa mňa je to jediná žena na svete, ktorá chodí na ryby. Ja som nepočul nikdy o žiadnej babe, ktorá chodí na ryby. Prečo by ste to robili? Veď na ryby sa chodí preto, aby ste neboli doma so ženami. Poznám pár rybárov. Takže asi toľko k včerajšku, výživné to bolo a určite bude aj dnes, za tým si stojíme, lebo urobíme si taký mini predvianočný prieskum. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A už sa to blíži, už je to dokonca na spadnutie, alebo ako sa hovorí, za dverami, hej. Pozrite sa na ten dnešný dátum, 24. október. Dve výplaty a sme, viete kde, Ježiško sa zase nedoplatí. Tak sme sa rozhodli vás dnes trošku buď povytáčať, alebo, ja neviem, nažhaviť sa tešením, hej, lebo riešite už nejakým spôsobom Vianoce? Ak áno, chceme vedieť, ako. Urobíme si takú vlastnú štatistiku, že kto to ešte má na háku a kto už nie. Dnes sme si v podstate asi na seba ušili trošku búdu, lebo takto v predstihu, aj keď pre niekoho možno nie, sa ideme pýtať na Vianoce, či ich nejakým spôsobom riešite, lebo toto je otázka, ktorá rozdeľuje ľudí. Niekoho to vytočí a niekto sa už nevie dočkať. No, skrátka, je to fakt, že o 2 mesiace bude štedrá večera. Ja už to vidím takto skoro ráno na štedrú večeru. Áno. Ale áno, s týmto dátumom, samozrejme 24. december. S veľkou pravdepodobnosťou už budete mať aj po nejakej tej prvej rodinej hádke nejaké odúvačky, už budete mať za sebou a už to bude cítiť Vianocami u vás doma. Vieš čo, ale dobre sme, lebo ja čítam, že podľa štatistík Vianoce riešime 1 až 3 mesiace pred ich začiatkom a tak sa aj vás pýtame, ako je to s vami? Či už ste nejako začali? Ak áno, tak ako? Lebo napríklad u nás sa už teda udialo to, že už sa pýtame Maťka, nášho malého, že čo by chcela, aby mu Ježiško priniesol. Minulý rok dostal také obrovské smetiarske auto a mu teda vysvetľujeme, ako to chodí, že Ježiškovi napíšeme, čo by si želal. No a on povedal, že tak poďme napísať hneď. Hneď, a že áno. Maťko, ale to je jedno, že či mu napíšeme dnes alebo o týždeň, on samozrejme nevie, čo je to časový pojem týždeň, že nie, on chcel hneď, ale zatiaľ sme nenapísali, ešte sme to nejak akože uhrali. Ale to, že to dieťa, áno. Nevysvetlíš mu, že či mu napíšeš Zlatko o mesiac, alebo teraz je to jedno, Ježiško to stihne. A hlavne, ak mu napíšeš teraz, tak my už máme skúsenosť, teda dvojnásobnú doma, že treba updateovať tie a že sa pridá na ten zoznam. Dobre, takže počkám s tým, ty ako matka starších detí beriem tvoje odporúčanie. Ešte my už ideme tento týždeň vlastne Tour de hračkárstvo, lebo oni v každom hračkárstvo si teda vyberú a mu pripomienkujú. Toto som videl tam, Ježisko. No a samozrejme potom s tým operujem a vydieram, že treba poslúchať a nezaberať. Áno, aj my to skúšame, že ale musíš poslúchať tak 5 minút vždy. Mirka sa ozvala, vy ste zlatíčka, super téma, ďakujeme pekne, že ja som si už nakúpila vianočné edície čokolád, takzvané limitky a veľmi naivne dúfam, že mi vydržia aspoň do prvého sviatku vianočného a potom píše, že určite nie. Vianoce, Vianoce, Vianoce prichádzajú. Áno, presne, o 2 mesiace sú tu. Koniec zoznamu, asi počuť tú radosť v mojom hlase. Lebo my dnes vyzvedáme, že
či už tie Vianoce riešite, alebo ešte nie, a že či máte akože kopřivku, když sa to už řekne, alebo ste s tým maximálne v pohode. Veď toto, že aj Vianoce sú už téma, ktorá polarizuje spoločnosť. Ale... Miška teda píše, že ja už mám nakúpenú telovú kozmetiku s vianočnou vôňou a už to cápem na seba jedna radosť. Príjemná zmena po letnom pyžme cudzích ľudí v MHDčke. Veronika píše, ja už som do playlistu zaradila skladbu Last Christmas a to v mojom prípade znamená, že som pripravená na predvianočné besnenie, sviatočné prípravy, poďte do mňa. Marek píše, ja už som napísal Ježiškovi, že v tomto znení Ježiško, prosím ťa, nič mi nenos. Naopak, radšej by som bol, keby si odniesol so sebou moju starú. Čo aj Mareček, ale vieš o tom, že Ježiško plní vianočné želania, ale deťom. Ale my muži sme večné deti, tak splň mu to. Debatujeme dnes o Vianociach, tak v predstihu, lebo veď pozrite sa do kalendára, zistíte prečo. No, áno, o 2 mesiace sú tu, na deň presne tie sviatky, ktoré aj milujeme, aj nenávidíme a my si teda dnes robíme takú mini štatistiku medzi našimi poslucháčmi, že či už riešite alebo nie a hlavne prečo. Daška napísala, že vraj zhodou okolností práve cez víkend s manželom riešili dilemu, že či budú mať túto sezónu umelý alebo živý vianočný stromček. No a že si teda po rokoch vydúpala, neviem po čom dúpala, že bude živý, hej? A manžel musel prisahať, že už nezmení názor, lebo inak bude Dašku celé sviatky bolieť hlava. Krásne, krásne, čo my ženy vieme všetko použiť. Daška, keď bude celé sviatky bolieť hlava, tak manžel ti pôjde niekam kúpiť tablet. Do lekárne. No, do lekárne si zájde. A niekde ho vcucne po ceste. No ale inak toto mi pripomína, že čo nám tak onehda napísala poslucháčka Lenka, tak si to pripomeňme. Ja som dievča z dediny, u mňa umelina do úvahy nepripadá. Manžel tvrdí, že je čas byť eko a praktický, tak sa naťahujeme. Vianoce musia voňať, vonia umelej hličie, sa teda zamýšľa Maťa. No keď si kúpiš, sú na záchody také spreje a viem, že sú aj... Ano, budeš mať vianočný stromček s vôňou oceánu. Áno, áno, to bola pekná spomienka. A toto je dôkaz, že rozprávať sa o Vianociach s dvojmesačným predstihom môže byť zábava. A my sa teda bavíme a chceme to na veselo aj dnes od vás, že či teda už teraz tie Vianoce riešite, alebo ešte vôbec. Píše aj Stanka, že ak sa počítaš to, že už som stihla vytiahnuť hrubé ponožky s vianočnou podtlačou, tak áno, už Vianoce riešim aj ja. A Duško pobavil, ten napísal, že šírite poplašnú správu, toto sa nerobí. Naštvávame, alebo možno aj rozradosťujeme ľudí, lebo sa pýtame, že či už riešite Vianoce, alebo ako ste na tom. Jožik, ty ako riešiš, alebo si zatiaľ v pohodičke a neriešiš? Tak ja našťastie už jeden darček mám na ceste. Už som to stihol objednať. Od Ježiška, áno. Áno, áno, poslal som mu peniažky. Áno. A... No a samozrejme, najväčšia vec, ktorú riešim, dilema, že čo bude s majonézovým šalátom na Vianoce, keďže ja trošku teraz... Dietuješ, áno. Dietujem, tak asi grécky jogurt nakúpim. Ale to nemyslíš vážne, ako zabiť Vianoce. Ale... Vážení, viete, ako sa to hovorí v telke, že už čo skoro? Jeden provokatér. Áno, dnes sú to presne 2 mesiace do Vianoc a ak teraz pľujete jed, oj, že na čo to vyťahujeme, že je ešte prískoro, tak my vám to vysvetlíme, že prečo práve dnes. No podľa psychológov to nie je márne naladiť sa teda na Vianoce predčasne. Ak už máte doma povyťahované krabice s vianočnými ozdobami a chystáte sa ich použiť, tak to urobte, lebo vraj kto zdobí predčasne s predstihom, ten bude šťastnejší. Už len 2 mesiace na deň presne a budeme doma krájať podkovičky, vyprážať podkovičky k vianočnému šalátu. Samozrejme, o kaprovi hovorím, keby to nedochádzalo niekomu. Jasné, jasné, jasné. No Chino, ty si spomínaš na toto? Takto pred rokom si nám porozprával. Počúvaj, čo? My sme mali minulý rok svetielka vianočné tú reťaz z jedného čínskeho obchodu z internetu, hej? No. A oni boli niečím nalubrikované a oni sa normálne nemotali, to si potiahla a tým, že to bolo nalubrikované, čo ste tak robili potom, sa to rozmotalo, iba si potom musela umyť ruky. Aj sa bojím pýtať, že aká je aktuálna situácia, ak ide teda u vás doma o vianočné svetielka. Vieš čo, máme ich odložené, tak som zvedavý, že či to neuschlo, že či stále sa ešte budú tak pekne šmíkať pomedzi prsty. Ale to si fakt potiahla, to išlo, to si nezažila. No ale ak ide o Vianoce, tak aj teba čaká jedna zmena tento rok, že? Lebo teda budeš už
vianocovať so svojou rodinou v novom dome s tvojimi chlapcami. Ale takto si to cítila pred rokom. No. Počúvaj, aby som ťa aj ja pripomenul. A symbolom Vianoc je aj žena uštvaná z ich príprav a nákupov, ktorá sa snaží stihnúť všetko doupratovať a dovariť, aby nerušila milovaného muža a deti, keď budú pozerať vianočné rozprávočky. Ja si myslím, že toto je už mýtus, že to takto nefunguje. Mnohí muži makajú v tých domácnostiach, takže toto neberiem. Ako, no, že... vieš čo, nehaj si svoje toto... názory. To je už je taká prvotná pospolná. Ale ja to vidím, že... aj moja svokra, skrátka, tiež už by chcela svatý pokoj a vidím to, má nás tam všetkých nasťahovaných. A jednoducho už nevládze. Ruší ťa, keď pozeráš tie vianočné rozprávky s mojim upratovaním. No? A no, máme to. Tento rok budem ja už môjho muža a moje deti rušiť už to je tu. Našej domácnosti. No. A čo vy, vážení? Už riešite tie Vianoce alebo ešte ani nie? A prečo? Do Vianoc nám zostávajú presne 2 mesiace a my sa teda pýtame, že či už to nejako riešite a tešíte sa, alebo ešte vôbec o tom ani počuť nechcete. No a dajme si napríklad aj túto bašku, že pred pár dňami som si prevaril a pohár červeného. No dobre, tak 2 poháre, ale nealko, hej, keďže alkohol nepijem. Do toho som si dala klinčeky, škoricu, badian, pomaranč a cukor. No a tak mi bolo dobre. Vianoce milujem a vždy budem. Je to skrátka o nastavení sa. Oficiálne sa prípravy na Vianoce začínajú prvou adventnou nedeľou, ale neoficiálne sa môžete zapojiť a započať to celé kedykoľvek. No a to dnes s Chynom aj zisťujeme, že či už ste v procese, alebo ešte ani omylom. Eva napísala, ja už som leštila gule. Robila som poriadok vo vianočných ozdobách a pretrela som tie, ktoré sa mi zdali opackané. Tento rok plánujem ešte dokúpiť čierne, lebo sa mi to páči. Janka píše, ak sa počíta to, že som sa na 23. decembra objednala na vianočnú manikúru, tak áno, už sa vlastne začínam na tie sviatky pripravovať aj ja. Bavíme sa aj na Vlaďke, tá píše, že tohtoročné Vianoce vôbec nerieši, že budú aj ďalšie. To je krásne. A u Janky bude hojno, píše, že... Včera som pozerala vianočné pečivo, zatiaľ som vybrala 10 druhov. V januári sa budem asi gúľať. No a Stanke na to, aby nám porozprávala o Vianociach, stačilo 11 sekúnd. Aha. Čo skoro skontrolujem tých 1 000 000 ozdôb, ktoré mám, či ich je naozaj dosť a musím kúpiť nový vandel na šalát. Tom starom si môj otec vymáčal svoje suché paprče. Oficiálne sa prípravy na Vianoce začínajú prvou adventnou nedeľou, ale neoficiálne sa môžete zapojiť a započať to celé kedykoľvek. No a to dnes s Chynom aj zisťujeme, že či už ste v procese, alebo ešte ani omylom. Eva napísala, ja už som leštila gule. Robila som poriadok vo vianočných ozdobách a pretrela som tie, ktoré sa mi zdali opackané. Tento rok plánujem ešte dokúpiť čierne, lebo sa mi to páči. Janka píše, ak sa počíta to, že som sa na 23. decembra objednala na vianočnú manikúru, tak áno, už sa vlastne začínam na tie sviatky pripravovať aj ja. Bavíme sa aj na Vlaďke, tá píše, že tohtoročné Vianoce vôbec nerieši, že budú aj ďalšie. To je krásne. A u Janky bude hojno, píše, že... Včera som pozerala vianočné pečivo, zatiaľ som vybrala 10 druhov. V januári sa budem asi gúľať. No a Stanke na to, aby nám porozprávala o Vianociach, stačilo 11 sekúnd. Aha. Čo skoro skontrolujem tých 1 000 000 ozdôb, ktoré mám, či ich je naozaj dosť a musím kúpiť nový vandel na šalát. Tom starom si môj otec vymáčal svoje suché paprče. Máme top 5 vašich reakcií na otázku, či už riešite, alebo ešte nie, tohtoročné Vianoce. Na 5-ke je dnes Lidka. Sme sa rozhodli na Vianoce príliš nepripravovať. S celou rodinou sme sa dohodli, že si to užijeme úplne inak. Tak sme si vymysleli nejaký ten wellnessík v super hoteli v Maďarsku od 23. do 26. A vlastne celý ten stres, čo je pred Vianocami, nákupy, naháňačky, všetko vynecháme a proste len si to užijeme spolu s rodinou. Pekne. Ja som sa nad tým zamyslel, že čo tam budú večerať? Niečo čípož alebo čemege? Niečo zo záhradky, aby nebol stres. Štvorka, Maroš, ak si dobre pamätám, minulý rok ste hovorili, že sa počas štedrého dňa s rodinou pohádame 5-krát a viac. Aha. A píše, že tak mám pocit, že my už trénujeme. Na 3-ke je Paťka. Ha! Cez víkend sme mali generálku vianočného menu na kompletku. Prvýkrát od minulých Vianoc sme si normálne uvarili kapusnicu, urobili sme si majonézový šalát, boli aj šnicle alebo risky, ako chcete. A tlačili sme do hlavy, tlačili, jedna radosť, veď ide zima. Kilečka skryjú hrubé svetre a mikiny.
Dvojka Danka s dcérou Ninkou sme už písali list Ježiškovi. Chce bračeka alebo sestričku, ale budú sánky. Nie, píše, že bude prekvapená, keď zistí, že jej toto želanie Ježiško splní. Zatiaľ to na mne nevidno, ale že plánujem si ľahnuť pod vianočný stromček s mašľou okolo brúška. Vávo, ja mám zimom riavky. Len aby to manžel zle nepochopil. No a na dnešnú jednotku sme si museli počkať. Je tam Veronika, budem citovať. Akože budíček vážený, v októbri riešiť Vianoce, no halo, zaspali ste? My už prosím pekne riešime Veľkú noc 2024. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Ako sa hovorí, padla kosa na kameň, istá svetoznáma značka spodnej bielizne pre ženy zaradila spiatočku a hlási návrat k štíhlym modelkám, ktoré budú opäť predvádzať jej modely. Akože táto značka sa chcela teraz nedávno v minulosti priblížiť nám, bežným, normálnym ženám typu gruľa. Aha. tak predvádzali aj plus size modelky, hej, lebo však už máš 42 kg, tak už si plus size modelka. Ale teda tomuto je na teraz zasa koniec. No, lebo áno, jedna vec je vypočuť spoločnosť, že čo chcú, ale druhá vec je potom neprerobiť a zarobiť. A tak sa Victoria's Secret, to je tá spoločnosť, vracia v kampaniach k svojim anielom. A tak ako ich už dlhé roky zobrazuje. Ale inak ako toto ťa chápem, to sú strašné šupy tie ženy. No, každý vie, že teda nosí túto bielizenie podsta, to vedia aj muži, aj ženy, lebo všetci pozeráme tieto prehliadky. Predvádzala už pre nich aj Daniela Peštová. Tá má toho tvojho Haberu. Áno, a tam zbalila toho Haberu, ale aj Heidi Klum či DiCapriová ex Giselle. Tá má sa z tvojho Lea, no pekne ty musíš byť naštvaná. Ja som ti taká naštartovaná, že vieš čo, ja ti pôjdem ako tá gruľa na to pódium a ja zbalím nejakého svetoznámeho. Ono to bolo tak, že tá firma sa naozaj pokúsila dať aspoň priestor na mole širokej, doslova širokej škále žien s rôznymi krivkami, nielen modelkovskými, ale niečo tomu skrátka chýbalo. A hoci teda široká verejnosť ocenila, tak obchodný úspech im to neprinieslo a tržby im klesali, no a preto idú späť. No, a tak sa v najnovšej kampani síce stále objavujú aj tie plus size 42-kilové modelky, alebo napríklad taká tenistka Naomi Osaková, ale pridá sa k ním aj nestarnúca Naomi Kabela a sexy Emily Ratajovský. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Riešime teda to, že áno, o 2 mesiace sú Vianoce. Sviatky pokoja, radosti. A Vianocami žije, si predstavte, už aj Pavol Habera. Presne tak, fanúšikom dal taký predčasný darček v podobe koncertného turné, na ktoré vyráža spolu s kapelou Tým na budúci rok. Ale Palino sa na sociálnej sieti pochválil, že teda pracuje ešte na jednom projekte, na takom vianočnom. No, jeho výsledkom má byť aj nová vianočná skladba s názvom Nech už nikto nemusí byť sám. A ešte v takej, ako sám povedal, úplne holej podobe ju zverejnil na svojom Instagrame. Tak máme takú malú ochutnávku z toho Instagramu. V diaľke mi zne spánok a nie sa zmení v áno. A už vidím tie srdiečka v tvojich očiach. Už máme si komriať. Už sa vidíš ako darček pod vianočným stromčekom jeho. Lebo nikto nemusí byť sám. A dobre, tak ešte kúsok ti dám. Počúvaj. Daj. Dávaš mi otázku, ano. Či svet... A sa celé to nebudeme hrať. Prečo? Na diaľku ťa zblízka. To je to najkrajšie, čo dnes odznelo v rannej show. Ale pekný text, povedz, kto to napísal. Áno, Tano Hevier napísal. A o pár týždňov sa vraj dočkáme aj finálnej verzie. A ja len taká akože poznámočka, kto máte sociálne siete, tak ja si myslím, že len Paľo Habera si môže dovoliť spievať vianočnú skladbu v športových šortkách. A nestratiť ani len kúsoček sex appeal. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Ani dnes nebudete ukrátení o fakt, ktorý si môžete dokonca overiť na vlastnej koži. Budete k tomu potrebovať jednu končatinu a niečo, s čím sa dá píchať, ale... Nie je to všeliako na prvé počutie, ale toto je normálne seriózny výskum zase raz. Oxfordská univerzita zistila, že ak nás niekto píchne do stredného prsta na nohe alebo na ruke, ale tak, že pritom budeme mať zatvorené oči, tak vraj nebudeme vedieť identifikovať, na ktorom prste presne sme pocítili vpich. No poď sem, daj mi nohu. A zavri oči a ja ťa tak dopichám, nebudeš vedieť, že kde...
Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Mali by ste vedieť, že vysoká škola je vám niekedy na dve veci. Sme objavili teraz Ameriku, čo? No, ale dobre si začal, lebo v Kenii vraj vyčínal teda falošný advokát, ktorý ukradol identitu skutočnému právnikovi, čo sa samozrejme nerobí, ale tento fejkový advokát, prosím pekne, vyhral až 26 súdnych sporov. A toto je sila, počujete to dobre. 26 súdnych sporov vyhral bez vysokej školy, bez právnického vzdelania, bez titulu JUDR. Hej. Chlapík sa volá Brian Mveda a nejakým spôsobom sa dostal do informačného systému súdnictva v Kenii, kde sa zaregistroval, lenže po nejakom čase mu na to prišli. No, podvádzal a sám z toho teda bude mať ťahanice po súdoch. Advokáti teda miestni momentálne zúria, pochopiteľne, ale obyčajní ľudia sa ho tiež pochopiteľne zastali a niektorí odborníci dokonca o ňom tvrdia, že je to pôsobivý mozog. Ak dokázal vyhrať a obhájiť teda 26 súdnych prípadov bez akéhokoľvek vzdelania. No veď toto, a teraz je ten Brian vo väzbe a plánuje sa obhajovať sám. Že ak to tak bude, tak je safe, hovoria mladí, hej? No. Lebo je vysoká šanca, že sa z toho vyseká, že to bude vlastne 27. jeho úspešný prípad. No a toto je krásny, aj keď nie je úplne akože legálny príklad toho, že kto umí, ten umí, kto neumí, ten čumí. Ja som tam chodila na 5-ročnú 120 rokov a pozri sa, tu som a on... No skrátka, môžeš mať 150 titulov vysokoškolských a potom ťa preštída, kto takýto. Počúvajte Dobré ráno s Dominikou a Martinom každý pracovný deň už od 5.